Čaute ľudia, keď sa pýtate, že prečo idem na že Stumble Guys? Wow. Lebo som ho nikdy netočil, preto. Keby sa niekto pýtal. OK. Yes. OK, naprv si tu ešte musíme dať waiting. No, počkám, no. Dáme si tu free kolo šťastí. No, 70 game je 75%. OK, daj mi tam nejaký skin, legendary. Nebudeme sa tu trápiť. Daj tam nejaký legendu. Daj mi ten baby! Ale aspoň epic, ale toto som nepotreboval, ďakujem. Keby ste ma chceli počesiť, už nič nehovorím. Neviem hovoriť. Pas. 50. Gemo. Ja som ten dievča. Dáme si tam robútka. No, mám chod robotám. Nechcem robútka malého. Daj mi tam peknýho robútka. Robútik. Daj mi tam robútika. To strašne moc farby umení. Dobre, ideme hrať a dáme si hru. Ja sa vám ozvem, keď nejakú hru vyberiem. Ok, ľudia, vybral som nejakú hru a tričky tu robiť nebudem, lebo zase tu musím pretáčať a mne sa nechce Ale ešte žijem možno. Ešte žijem. A dneska by mohlo byť nejaké to roleplay z Brookhaven. A viete čo, ja viem, že takto by sa nemal robiť, ale ja vám poviem, že čo budem ešte točiť. Budem točiť roleplay z toho, jak proste robím roboty a všade ma nechcú. What? Ešte vybavne ma. Len ono ma to musel spadnúť úplne dole, chápete tomu? Lebo mám 4%, tak počkám, keď budem mať tých 10 ešte a potom zase natočíme ten roleplay. Keby ste niečo chceli vidieť. Jo, tamto preskoč. Jo, tuto teraz. No. Tu dá. Poď. Tak časný road over. Ok. 32 vypadlo ich. Tak to nesmám počítať. Ale je tam Legendary Mr. Beast. Takže to neviem, čo prosím. Ale je tam toto. Kamo, to vyhráme. Tak nič. Dúfam, se mňou neviem. Wow! Ok, už nebudeme robiť fomarinky. Mission Impossible. Kamože, to je easyčko, kto tu môže padať. Op. Ešte triček. Op. Ronalda. A proste padnúť. To nikto nevie? Urobiť Ronalda a padnúť? Wow! Tak to som sa nepotreboval! What? Tak to ani neviem. Nepýtajte sa ma, jak som to urobil. Ani ja sám neviem. Jak sme to všetko prebúrali? Ešte len to. Tak už nie. Ešte žijem. Jasne Mr. Beasta. Daj mi tam Mr. Beasta. Oh no. Poď. A preskoč to, daj triček. To bol dobrý triček.
Toto video bylo trošku kratší kvůli tomu, lebo já jsem robiť ještě dneska ten roleplay a je 2024. Takže ještě nevím, kdy ho natočím, takže musím toto video končit teraz, jak se má video páčilo, dajte like,